Moje meno je Peter Obžera, som zakladateľ EduFitu, čo je vlastne platforma pre organizovanie a vzdelávanie kurzov pre trénerov, fyzioterapeutov, ale aj lekárov. Jak jste se vlastně tedy k tomuto dostal? Protože určitě je třeba nějak pomáhat lidem, takže určitě je zatím i taková nějaká idea, ale byl to třeba nějaký vzor z dětství, nebo jak to začalo? No, chcel som vedieť viac a už nás prestávalo baviť furt chodiť do Čiech alebo do zahraničia. Mnohé kurzy boli napríklad v Británii, Amerike, čo by bolo nesmierne drahé vycestovať, platiť to ubytovanie a povedali sme si, že prečo by nemohli oni skúsiť prísť sem. A nejak to začalo a rozbehlo sa. Vlastne začínali sme dvaja a potom sa to nejak ukončilo, ale taký je život a musel som to reštartovať v podstate celé sám. No a aktuálne ako ten tím je širší, pretože zapojil som do toho aj svoje zdravotnícke zariadenie, kde mám jednu asistentku, ktorá sa venuje hlavne tejto administratíve, podpore, komunikácii so zákazníkmi, ale zapájam do toho aj ďalších členov tímu, fyzioterapeutov, masérov, ktorí mi nejak pomáhajú, participujú na tom, na organizácii a sami sa účastnia tých podujatí. A vy sami ešte aktivně, že léčíte klienty? Áno, vo svojom zdravotníckom zariadení, v odbore fyzioterapia, ktorého som aj odborným zástupcom. Venujem sa pacientom, ale aj lektorujem. Najviac kurzov mám pre trénerov, už tak historicky, pretože tým som začínal ako tréner, ale aktuálne sa chcem viac zaoberať, alebo sa už pár rokov viac zaoberám práve chronickou bolesťou, lebo je to problém, ktorý trápi stále viac ľudí a dlhodobo narúša ich kvalitu života. Takže dá se říct, že toto je vaše takové, že téma, chronická bolest, ano, na které se jako specializujete? Je to jedno z toho, neviem, či úplne špecializujem, ešte by som sa nechcel nazvať špecialistom. Veľmi intenzívne sa posledných pár rokov venujem vzdelávaniu sa v tejto oblasti a aj vlastne v terapii a trošku sa to snažím aj odozdávať, ale špecialisti to sú ešte zatiaľ v tejto oblasti kovanejší ľudia. A co se týče třeba vašich oblíbených metod léčby, že máte nějakou takovou preferovanou nebo velmi oblíbenou metodu, se kterou třeba máte dobré zkušenosti a zároveň vás poprosím, že zkuste o ní tak něco říct, trošku ji přiblížit někomu, kdo se třeba může na tohle video dívat. No, ono by toho bolo veľa, ako tú svoju metódu si vyskladávam sám na základe tých mnohých kurzov, ktoré som absolvoval a na základe potrieb pacienta. A skôr by som povedal, že je to veľmi aktívne načúvanie tomu pacientovi, ten multifaktoriálny prístup, hlavne čo sa týka tých chronických bolestí alebo často opakujúcich sa problémov, kde riešime aj kvalitu spánku, manažment stresu, regeneráciu, celkovo zaťaženie, nielen ten akutný problém, že ideme niečo zmobilizovať, uvoľniť, ale aj tú dlhodobú stratégiu rozvoja zdravia, nejakého udržateľného, čiže edukácie toho klienta, pacienta, aby vedel, že sa potrebuje viac hýbať, viac sa sebe venovať. A keď chceme niečo také, čo by sme naozaj vedeli uchopiť, tak terapia spúšťacích bodov alebo trigger pointov je za mňa veľmi dobrá vec, čo sa týka aj tej diagnostiky, vďaka tým zónám prenesených bolestí a hlavne veľmi často to používam práve na začiatku, lebo vie to u väčšiny ľudí významne znížiť bolestivý a viem ich k tomu zaučiť v priebehu pár minút a vedie s pomocou jednoduchej loptičky alebo valčeka už nabehnú na tú terapiu, pomáhať si bez mojej pomoci a sú o to samostatnejší. Talent. Akože každý máme nejaké predispozície k niečomu a je dobré, že či už tieto povolania alebo aj ľudia sú veľmi pestrí. Čiže a ja keď sa aj maximálne snažím, viem, že mám nejakých ľudí, ktorí ku mne prišli a už sa nevrátia a niekedy som aj ja trošku tak radšej, že s týmto človekom som si nesedel, nerozumel a aj ja budem spokojnejší pri tej liečbe, keď sa budem venovať tým ľuďom, s ktorými som si sadol a aj ten človek dúfam teda, že nájde niekde nejakého terapeuta, ktorý mu bude sedieť. Čiže úplne talent by som nepovedal, možno nejaké všeobecné predpoklady, trošku empatie a tak ďalej, ale vieme si to napasovať, že každému sedí niečo iné. Skôr je to o tom chcení učiť sa, zlepšovať sa a pomáhať. A to vlastně přicházíme asi k poslední otázce, že je nějaké takové doporučení, které byste dal někomu, kdo
teprve začíná nebo se rozhodl, že půjde na dráhu například fyzioterapeuta, že tak radu? Neustále sa vzdelávať. Ak v tom chcete byť dobrý, tak sa zmieriť alebo nastaviť sa na to, že v podstate je to celoživotný proces nejakého posúvania sa vpred. Samozrejme, môžete dosiahnuť nejakú úroveň a potom 30 rokov robiť to isté dokola, ale myslím, že vás to nebude naplňať a nebudete ani taký nápomocný, ako by ste mohli byť. Čiže chuť do toho a posúvať sa dopredu.